Od pondelka 2. mája si môžete v minigalerii Domu kultúry Pezinok pozrieť novú výstavu, v rámci ktorej sa prezentuje občianske združenie Pezínsky kreatív. Ten vznikol v našom meste v roku 2015 a je to združenie seniorov neprofesionálnych výtvarných umelcov. Sme sa stretli ako žiaci, študenti Akadémie 3. veku, ktorá sa organizovala pri meste Pezinok, kde sme začali navštevovať výtvarné kurzy. Tak medzi sebou sme sa spoznali, videli sme, že majú dievčatá hlavne teda záujem o nejaké napredovanie v malbe, kresbe a tvorbe. Tak sme postupne rozmýšľali, že kde sa stretávať, ako medzi sebou si vymieňať skúsenosti, pretože niektorí už predtým mali vytvorené nejaké práce a postupne sa pridávali a viac vytvárali tieto práce aj ostatní z našej skupiny. Výstava ponúka práce 12 členov Pezinského kreatívu. Každý z nich má svoje témy, ktorým sa v rámci maľovania venuje. Prírode a kvetom. Lebo je to... Tešia ma ako príroda a kvety, je to také živé, že sú krásne, farebné a tým pádom preto radšej. A je to ľahké, podľa mňa ľahké. Robím všetko, robím akvarel, robím akryl, aj olej, aj ceruzku. Ja celý život robím prakticky vo výtvarnom umení, lebo som robila keramiku 40 rokov. No a čo mi prináša? Samozrejme radosť. Ja snažím sa do toho dávať pozitívnu energiu, aby všetci ľudia, ktorí to vidia, mali tiež toho radosť, aby tá pozitívna energia a to dobro sa tak nejak šírilo. Všetci sa o to snažíme a preto to robíme, aby sme trošičku ten svet urobili krajšie a veselšie. Ja mám rada práve, že portréty, postavy a také veci. Teraz som začala aj krajinky, tak kvety rada malujem. Proste všetko, čo ma upúta, to začne malovať. Ja mám obľúbené farebné obrazy a každý obraz, ktorý malujem, musí ma osloviť, alebo aj prírodná scenéria. Sice nevystavujem prírodné obrazy, teda námety z prírody, ale chcem jednu veľkú tému otvoriť a budem sa venovať nejaké obdobie aj krajinomalbe, lebo nie je to až tak náročné ako štýl, ktorý teraz prezentujem, pretože v tej prírodnej malbe tam tá chyba není vidieť. Ale ak nedodržíte proporcie v malbe, tak tam to je veľmi viditeľné. Potešiť sa pohľadom na farebné kvety, pezínske zákutia či malokarpatskú krajinu na obrazoch členov Pezínskeho kreatívu môžete v minigalérii Domu kultúry Pezinok do 28. mája.